Zatiaľ, čo niektorí sú v pohode, tejto súťažiacej došli slova dávno pred vystúpením. Bojím sa, akože, lebo idem náročnú speváčku spievať od Mariky Gombitovej Vyznanie. A stále smutne mlčí. Ona tam má nebezpečné výšky a... Ty nebezpečná celá pesnička, nie? No však práve. A pravdepodobne už ani nič nepovie. Co? Nic. Je, povieš taká optimistická. Áno. Ahoj. Veselé oči, to máme radi. Yeah. Ahoj. Ako sa voláš? Menuji sa Jarmila Králová, prišla som z Olomouce. Ty už všetko vieš, čo sa budem pýtať, počúvaj. Nebudeš spievať? Budu spievať. Daj mi ruky. No. Trošku je vystresovaná? Stres je tam. Ja som nikdy pred obecenstvem nespívala. To len doma, v obývačke? Tak, poď. Nikdy si nespievala na pódiu? Ne. Tak poď! Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Ako sa voláš? Jmenuji sa Jarmila Králová. Ja som z Olomouce a budu spívať. Budeš spievať? Čo budeš spievať? Listen od Beyoncé. Dobre. Pódium je tvoje, nedbajme. Nie, ty si jednotka. Sun to the song here in my heart, a melody a star can complete. Listen to the song from deep within, it's only beginning to finally. Dobre, skráť to aj nám. Keby si bola porodcom, tak ako by si sa zhodnotila? Asi bez výhovoriek na nefungujúci vzduch a klímu. Asi hrozne, pretože som nikdy nevystupovala. Aha, takže premiéra. Hodne tréma. No, ono jak se to říká v divadle, má človek premiéru a pak má derniéru, tak ty si zažila aj. V jednu chvíli v oboje, ale ta soudnost, kterou by člověk měl mít, nebo aspoň se s někým poradit, protože vlastně pak je to škoda, myslím si. Jo. Za mě ne. Ani za mě ne. Já se omlouvám, ale nedokázala bych říct ano. To znamená, to 4x nie, nepodstupuješ. Úplně v pohodě, počuj. Na to, že to bolo prvýkrát, no. Pozri sa, sú veci, ktoré keď si nevyskúšaš... Medzi nebom a zemou. A zimou. Ale tak sa ti potia oči tu. Môžem ísť? Nie, počkaj, my ti odozdáme energiu. Áno. Drž sa, dobre? A spievaj si, koľko len chceš. Mm-hmm. Nič sa nedeje, dobre? Jo. Spievaj si stále. Ahoj. Ahoj.